Nachádzame sa v Korytnici v kúpeľnej osade na severozápadnom úpätí hlavného hrebeňa Nízkych Tatier. Pravdepodobne už v 16. storočí tu pastieri objavili minerálne pramene, pri ktorých v 19. storočí vznikli kúpele, ktoré fungovali do roku 2003, kedy boli zatvorené a odvtedy chátrajú. Z podzemia Nízkych Tatier tu však stále vyvierajú železité minerálne pramene s liečivými účinkami pri anémii a pri chorobách orgánov tráviacej sústavy. V 1 litri minerálnej vody sa nachádza až 19,63 mg železnatých katiónov Fe2+, čo vidno aj na červenom sfarbení okolia prameňa. Voda vyvierajúca z podzemia zrejme preteká cez ložisko železnej rudy. Súvisí tak so železnými banskými štvoľňami, ktoré sa nachádzajú v horách nad prameňmi. Štvoľne boli vyrazené v 18. storočí s cieľom nájsť zlatú rudu. Obsahujú kremenné žily so sideritom, pyritom, arzenopyritom, chalkopyritom a s obsahom zlata 3 gramy na tonu, miestami až 17 gramov na tonu. V roku 2010 sa do 2 štôlní podarilo preniknúť ružomberským jaskyniarom, ktorí vo svojej výročnej správe uvádzajú ich celkovú dĺžku až 800 metrov. Voda volá, kde jebe v diaľke. Hej? Volá, rozpráva diaľanie, mo. Čo vravel? Že voda tam drbe v diaľke. Marek, ten bok moc nepodkopáva. On sa vyjebe ďalej. Kľudne, ten môže. Marek, pozri, či to ide ďalej. Neboj, voda tam chlapu volá, kde v diaľke. Od októbra. A to sa nekúda predu. Dobrá skala. Hej? 11 rokov po nich sme sa tiež pokúšali dostať do prvej štvoľne pomenovanej Ján Krstiteľ. Na jej mohutnej halde je možné vidieť železné zrudnenie. Štvoľňu sme však našli už zavalenú. Po jednom dni kopania sme narazili na súvislé skalné podložie. Nasledujúci deň sme kopali hlbšie pozdĺž neho a narazili sme na otvor do štvoľne, ktorý sme rozšírili dostatočne na to, aby sme sa doň mohli vplaziť. V úvodnej časti štvoľne bola tak vysoká voda, že som musel použiť brodiaci oblek. Tu sa z hlavnej chodby odpája prvá pravá odbočka, ktorou budeme pokračovať. Drážky na čelbe prvej pravej odbočky. Pokračujeme hlavnou chodbou. Do nekonečna sa tiahnúce doskové dráhy, po ktorých starí baníci tlačili huntíky. V tejto bani sa už zjaskynieva. Dá sa tu vidieť podobná výzdoba ako v jaskyniach, no kvaple tu nie sú z vápenca, ale zo železa. Pokračovať budeme druhou pravou odbočkou.
Chôdzou po tomto bahne som z neho uvoľnil vodu, ktorá sa začala s hukotom valiť smerom k ústiu štvolne a hrozilo, že ho zaplaví a už sa nedostanem von. Bizarný železný útvar na čelbe druhej pravej odbočky. Utekal som ešte urobiť fotky pokračovania hlavnej chodby. Tá našťastie čoskoro skončila čelbou. Potom som utekal smerom k východu zo štvolne. Podarilo sa mi predbehnúť vodu a ešte som sa stihol zastaviť a nájsť si tento pekne sfarbený kamienok na pamiatku. No voda ma začala doháňať. Musel som preto rýchlo pokračovať von zo štvolne. Video som už preto žiaľ natočiť nestihol. Chvíľu potom, ako som sa vyplazil zo štvolne, dorazila k ústiu vlna, ktorú som spustil v druhej pravej odbočke a takmer ho zaplavila. Von by som sa už suchý určite nedostal. Druhú štvoľňu Prašivá, som v roku 2018 našiel stále otvorenú. Vstupný portál do štvoľne však vyzeral katastrofálne a tak sa celý prieskum štvoľne zmenil v nočnú moru. Celý čas som sa bál, že sa štvoľňa zavalí, pokiaľ budem vo vnútri.
Stôlňa tu končí závalom. Podpisy jaskyniarov z výpravy z roku 2010.